Všeobecná láska. Básna Herbíka mi skonala. Že ja si teraz bez nej počnem. Aby za tých 40 dní povedali tú našu milú Herminku vykopať a na tú veľkú noc aj skúsiť nejak rozbrúkať, dobre? Ale aby ste mali také motivačné, tak ja Piťo, ja mu prispiejem a po štvrtici to máte ľudia, dobre? Áno, kľudne, ne? Dobre, pán farár, teraz idete vy, áno? Tak, pán kapár. Čo je? No, to není také ľahké. Tak vás naučiť. Hodíme do javy na to. Čo je také? Nechce, že nám... Ale... No dobre, no. Ale od toho sem ja, aby sa neprebrala. Ja som úradná osoba. Troška. A bude na moju odsúdená byť preč.
Pán notár, poďte si teda svoju povinnosť a spravte oblídku. Matyáš, za to! Že vraj oblídku, však kuda to tu leží, tak to vystrie. To čo to má? To čo? To sú nebezpečné pracovné rukavice, robia, že teda... Však mŕtvoru nebude chytať svojima rukama, ne? Ja mám na hento strašnú alergiu. Čo to padlo? Tak ale, tak čo, je dobrá, alebo... Žije? Ja tu musím učiť. Však telo je už celé drevené. Hlava. No, hlava. A hlavu má na čisto prázdnu. Nohy. Na, však sú odrezané. Neviem, čo si tu není žádne. No, a to vnútrejško. A na to vnútrejško je také vyrabované, jak tá štátna pokladnica. Toto? Ten falešný slák? Však ten je aj tak zlámaný. A ty struny? Čo by? Však sú ticho, ty struny. No. Kedy nechápu? No tak sú ticho, ne? No, nevydávajú žiadny zvuk, ne? No. Takže môžem pristúpiť ako úradná osoba. Ale ja som tu zastúpená. No áno, lebo vy ma menujete, že som nejaký chvír alebo notár. Ale nevíte, že ja som taká gorila. Okrem toho, čo chceš. Áno, konštatujem, moja záverečná reč. Tuto ležáca a spáca basa je absolútno nefunkčná. Jak ten náš parlament. Môžeme ju teda poslať v pokoji na 40-dňový odpočinek. Ďakujem pánovi notárovi. Schádzame sa spolu v tento smutný čase, keď sa život končí v drahej base. Celý rok si milá basa užívala jak také prasa. Len si po zábavách chodila. Na porádnu robotu si nemyslela. Všude ležíš opustená a na svoju poslednú púť pripravená. Není tomu ani rok, čo si na Veľkú noc vylezla z púzdra
Len sa trošku oprášila. Nakolofunovala slák, dohľadzila struny a už si vyhrávala všetkým, čo chceli očúvať. Odpočívaj po fašáru 40 nové spánku. Čo by som poprosil nášho milovaného Píťa, aby on teda povedal, čo na tom svojom cigánskom skromnom, veľmi skromnom srdci cíti. To môže žideš. Cíti veľkú stratu. Nebude mať na výplatu. Basa moja bombastická. Jak to teraz bude krmiť cecka. Umrela si tak nečakané. Ako hliník na záhrade. Ľúbim ťa ako dosku klobásy. Odprevádzam ťa veľmi zavčasu. Včera som ti štrunky hladil. Ja zase si zbláznim. Odtiaľ sa k tebi berem. Dúfam, že sa nepoberem. Čilo, berte ho. Odpočívaj po fašáru 40 nové spánku. Vidíš, milá basa, čo si to porobila? Len za 1 rok, jak si vystrájala a pila. Veru, užívala si rádne. Do kostela znechodzila, na svíčky si nedávala. Tak, čo z tebu do pekla? Pekne do pekla. Ale než sa tam pošleme, tak sa za teba všetci pekne pomodlíme. Basa naša, verá si na mára, posvať sa tón tvojim, zahraný slákom tvojim, buď... Dajte mu výpiť. Muzika tvoja, dnes nám pochovaná, Veľkú noc znova z mŕtvych stana. Radosť tvoju daj nám dnes a odpust nám dlhé odlúčení. Tak jak my odpustíme tebe, tých pár falošných tónov, inokedy zahraných, a neuvedz nás do pokušenia. Nahradzi tvoje krásne, živé tóny umelými z reprákov kámen. Odpočívaj po fašáru 40 nové spánku. Ešte skôr, jak sa tá šekvická hlina prikrie, tak naša pilovaná fasa, fasa, ti tu niečo to zabije. Tak preto tebe začali tak zľahka na účko, nech nás tak nebolí to srdečko. Čo všetky veselosti, od tanca nás volá naše kosti. Na stole Ježiška vysmažená, krutá maradba sa je vystrená. Na stole Ježiška vysmažená, krutá maradba sa je vystrená. Vystrená je a strebík do neba. Zacítila, že tu není treba. Ide k bráne k svatému Petrovi, pýtať love nášmu starostovi. Víta ove pre celé šenkvice, bude treba tento rok velice. Na opravu rozhlasu korníkov
stačí na to pár centíkov. Starosta sa starostí nebojí, do Národnej rady, že sa strojí. Poslanci mu dobre pomáhajú, múdre rady často vymýšľajú. Svekrúša je jeho šedrá ruka, financie na myšné ponúka. A tak basa, keď už budeš hore, nasaduj na euro celé more. A tak basa, keď už budeš hore, nasaduj na euro celé more. Počkajte, tuším sa tá basa prebrala. A niečo nám ešte chce povedať. Čo nám chceš povedať, basa? Ideme na to. Čaj